No, tak už som ti povedal. Ďoďo podvádzal. Čo? Môj prášok by sa mal volať Ostentu. A to čo je z Harryho Pottera? Bizarný, ja ťa roztrhnem, ja ťa roztrhnem! Nemám problém zatknúť Petru, aby si vedel. Petra už nie je moja priateľka. Preboha. Tu sa mi pozri do týchto očí a odpovedz na otázku. Pašuješ? Pašujem. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.